tom roku 1993 tá chalupa vyhorela. Kreoval som z toho, čo bolo, každý tento stupienok, všetko som využil a tak som sa to snažil prepojiť, aby to pôvodné bolo s tým súčasným nejako takto spojené stále. Náš chaluparský príbeh začal zhruba pred 8 rokmi. My sme chceli bývať v dome. A bol to naozaj že prvý dom, ktorý ste videli, a prečo práve Trávnica? Tak ja si myslím, že my sme hneď videli taký ten potenciál na tom dome a tým, že sme obidvaja takí zručnejší. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.